Čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa. V dnešnom videu budeme pokračovať v stavaní nášho parku. Hral som off screen a všimol som si, že veľa týchto zákazníkov si tu vpraje vodu a jedenie. Jedenia tu mám docela veľa, ale ešte tu nemám z vody, tak by som sem pridal aj trochu kávy a možno aj nejaké slurpy, alebo čo to tu môže byť. Tak, postavil by som tu aj nejaké nové, máme tu nejaké lietadielka, to vypadá pekne. Skúsim sem dať takto vstup, tak, východ, tu dáme, upsík, dám sem takto, tak, postavíme cestu, k nemu, tak, bang, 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 bang. Tuto takto by som spravil cestu, kde môžu byť ďalšie kolotoče, ako som hovoril v minulom videu. Tak, až do konca. Tento kolotoč môžeme pustiť $13, docela drahé. Nevadí. Postavil by som ešte jedny tieto točiace sa. To boli dosť dobré. Aj vstup, tak. Bang. Toto tu ide dole. Potrebujeme spraviť výstup a vstup a výstup. Tak. Môžeme to otvoriť. Tuto by som podával všade medzi toto. Tu by som dal ovocie. Takto. Tu tam dám zmrzlinu. Tak. To čo môžem dať? Tu. Dám popcorny. Dobre to tu vypadá. Sem môže dať nejaký strom. Nejaký takýto. To nie je moc veľký, no. Alebo takýto. Tu by som dal možno nejaký väčší strom. Aj tuto. Aby to tu nejako krajšie vypadalo. Tak. Ešte sem čo môžeme pridať. Bude asi všetko. Ešte by som sem dal koše. Tak. Sem. Som ju opretí asi. Dobre, tak. Sem. Tuto by som dal ešte nejakú atrakciu. Tak mi ešte ostanú nejaké peniaze. Aj toto, to moc dobre nebolo. Tuto by som v ďalšom dieli postavil nejakú ďalšiu takúto jazdu. Hlavne by to mohlo byť nejaké pekné.
A asi tak. Toto sú nejaké misie, ktorých môžem povyberať. Start ďalšiu misiu. Tak. Toto môžem dať aj lavičky vlastne. Idem pozrieť. Idem to dať. To je tuto skôr. Nejaká lavička alebo niečo také. Toto nič. Nič. Neviem. Tak, niečo takéto by som sem podával. Ale nie je to moc pekné. Takto lavičky sem môžem podávať. Alebo nie, tak to sem nedám. Dám sem takúto lavičku. Tak. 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 Toto by som mal dať všade tuto do parku. Takto, tu môže byť. Takto. To nič. Tu sú lavičky. Pri začiatku to je vyzdobené. To by som tak nechal. Toto mi tu vadí, stále tu robia bordel. A ja to musím stále upratovať. Aby tu nebolo toľko bordelu. A ja som sem podával koše. A mám pocit, že to vôbec nepomáha. Neviem. Nejaká mission. A upratať koše som spravil. A toto sú mám kredity. A za tie kredity neviem, čo sa robí. To musím ešte zistiť. Keď pozriem. Na to som sa nepozeral. Toto mega cool vypadajú. Mám nápad. Na budúce môžeme počkať. Môžem našetriť na niečo takéto. Toto vypadá nudne. A niečo takéto, to by som mohla aj teraz kúpiť. Skúsim to kúpiť. Tak sa mi to sem asi, no ani sa mi to sem nezmestí. Koľko to stojí? 5000. To ma to nebudem mať. Tak nič asi. No, ešte to tuto môžem skúsiť. Či sa mi to zmestí. To som sa nejako posunúť. To strašne veľa miesta zaberá a vôbec nič to skoro nezrába. To moc dobré není. Skúsim ešte. Toto sa im páči. Je to tu docela. Že sa im všetko tak páči. Všade sa vám tu dala koša a vôbec ich nepoužívate.
Aj tuto by som možno dal lavičku. Tak, ale tu by som skúsil dať aj takúto lavičku. Alebo toto dám iba upsík takto. Bang, bang, bang. Tak. Pekne to tu vypadá. Tak. Tu môže ísť nejaká ďalšia cesta. A toto bude iba taká mini cesta. Kde tuto môžem postaviť zase niečo ďalšie. A tá veľká cesta pôjde takto, takto. Takto môže ísť potom. Takto, takto. Nejaké takéto chody. Ešte uvidím, ale toto nebola tá najväčšia cesta. Alebo je to veľká cesta. Sa môže dať nejaké hotdogy alebo tak. Toto zatiaľ vyzdobím nejako pekne. Posnažím sa. Alebo skúsim sa dať takto stromčeky. Kvetinky. Tak. Toto môže začínať ďalšia časť. Kde budú kolotoče znova. Možno. Ja som žiadne takéto kolotoče nebudem dávať asi. Toto vypadá docela dobré. To je nejaký basic kolotoč. Tamto som napríklad. Budú ešte také basic kolotoče. Tak. To spravím také kolotoče, nič moc. Toto bude mega dobré. To sa mi páči. Toto bude padať. To by sa vedľa takto moc nedával. To sa pre mňa nebude hodiť. Twister. Táto loď je dobrá. To sa teraz nebudem dávať. Ale toto viem čo je. Asi dám ešte twister. To bude podľa mňa ľudí baviť. Tak. Tak. Tvorím. Sem podávam asi nejaké kvetinky. Do stredu môžem dať nejaké hranolky alebo vodu môžem dať čistú. To bude dobré. A sem do stredu môžem dať hranolky. Hranolky si väčšinou takýchto perkoch kupujú ľudia tak. Na mňa. Tu dám ďalšie. Nejakú vodu. To vody ľadové. Tak. Pizzu. Aj tu sa dám. Aha, ja už nemám peniaze. Ja som to všetko minul. 150 peniazy. Potrebujem prísť zarobiť. Takže. Ešte by som sem dal nejaké malinké stromčeky a tak. Toto sa tu moc nehodí. Kaktus. Tak. Toto sa môžem dať. Takto. Tak. Co pekne toto vypadá. Veľa sme to toho zlepšili. Obnovili. Aj sme to tu skrášlili. Od docela dosť. Nové kolotoče. Tu máme.
Som zistila, že sú to takéto kolotoče ďalšie. Strašne veľa ďalších kolotočov. Čo mi páči. Tu budem veľa ešte používať. Transportér. Tak. Asi nič. Takže ľudia, toto bude pre dnešné video asi všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo a majte sa. Pa!